Valašské múzeum Rožnov pod Radoštem pripomína skaz Zem. Je to rozdelené na etapy, druhá a tretia je spolu, tretiu vôbec neodporúčam, je bariérová a kamenistá. Druhá etapa je celkom dobre prístupná, vstup je ako je ružová bodka. A prvá etapa je úplne najviac bezbariérová, nachádza sa tam aj bezbariérové WC, kde je modré očko napísané. Pri budove 11. Tu je vstup do druhej etapy, ktorý je bezbariérový. Vzadu, kde je biele to auto, tam je aj bezbariérové parkovisko vyhradené pre vozičkárov. Na druhej strane je vstup do dreveného mestečka prvej etapy. Tam si môžete kúpiť vstupenky len do tej prvej etapy, ak nechcete ísť do tej druhej a tretej etapy. Nad Rožnovskom sa nachádza aj firma Unipar, ktorá sa venuje výrobe sviečok. Je tam bezbariérový prístup. Vysvetlia vám, ako sa vyrábajú sviečky, ako sa vedia nafarbiť. Majú tam aj krásnu predajničku, kde sa dajú tieto výrobky kúpiť.